prvom rade si treba počkať na definitívne rozhodnutie od UEFA ako riadiaceho orgánu konferenčnej ligy a takisto si musíme počkať aj na rozhodnutie športového arbitrážneho súdu, na ktorý Dunajská Streda dala odvolanie. To, čo dnes vieme povedať, je, že potenciálnym náhradníkom Dunajskej Stredy v druhom predkole konferenčnej ligy sa stane mužstvo FC Košice, o ktorom rozhodlo nadpolovičnou väčšinou prezidium Únie ligových klubov v hlasovaní Perla. My sme spoločne s našou právnou kanceláriou pripravili materiály pre kluby, ktoré zanalyzovali kompletne túto situáciu. Na stole boli dve možnosti. Prvá sa opierala o postavenie v tabuľke v dlhodobej súťaži a druhá sa opierala o finalistu play-off o konferenčnú ligu. Čiže do úvahy prichádzali len FC Košice a Podbrezová. Kluby sa priklonili k variante dlhodobej súťaži a to isté preferuje aj UEFA vo svojich odporúčaniach. V živote aj vo futbale sa dejú rôzne veci a rôzne situácie prichádzajú. My sa snažíme robiť všetko preto, aby Slovensko nestratilo svojho zástupcu v európskych súťažiach, ale opakujem, nie je to v našich rukách a počkáme si na definitívne vyriešenie orgánov UEFA.